Čaute, ja vás zase vítam z tohto let's playu na túto úžasnú hru, ako som už hovoril. A hovoril som do... A čaute, ja vás vítam ešte raz. Nejako som si drgol do stojana, tak sa to trošku pokašľalo. A ako som už hovoril, tak budem hrať aj iné hry, lenže teraz sa na to necítim, lebo je celkom dosť večer a kebyže teraz hrám The Last of Us, tak asi by som sa posrel. No tak zatiaľ budeme hrať toto a hráme za zombíka, čo je celkom dobré. Pokúsim sa nefúkať do mikrofónu ako taký idiot. No tak, pôjdeme tadeto. Vlak. Potom by ste mi mohli napísať, že keď je ten vlak, či musím kričať, alebo či môžem normálne rozprávať. Lebo neviem. Teraz, ak dovolíte, si vymením postavu. A tento týpek je celkom dosť silný, takže sa mi za ňoho aj dobre hrá. Vôbec s tým nemám problém. Bolo to aj postava, za akou som začínal. Dáva celkom pekný damage. Akurát, že sa musím trafiť, no. Tento strieľa strašne hlasno, tento typek. Tak asi to za chvíľočku dám tichšie. Lebo ma asi nebudete počuť, alebo ja neviem čo. Tak. Strašne hlasné to je. Ne, ty vážne? To ty vážne? Ešte aj ty? No jasné. Prečo nie? 6 života? Vážne ľudia? Vážne. No ešte to je rastlinka, no. Teraz dám menší zvuk, kým nebojujem. No, trošku väčší. Aby ma bolo aspoň trošinku počuť. Kaktus jeden, kaktusisko. Hej, poznáš takú, že bombička? Aha, to vybuchol tam, tak nič. Máme 41, super, vyhrávame. Takšná hudba v pozadí. Ó, dramatické. Bež. Tak nič. To si robíte srandu. Bež, preč. A je po ňom. Moc dlho nepožil, no. Toto je nesmrteľná postava. Má najviac života zo všetkých. No je celkom dobrá. Teraz sem dám taký malý bonus.
že si idem kúpiť nálepku. Nálepky teda. Vy to moc nevidíte? No je čomper. Prečo čomper? Tak to vám to ukážem. Ó, super. Som chcel na slnečničku. Čomper. Toto je celkom dosť dobrá vec. Toto netuším, ako sa používa. To by ste im mohli napísať do komentárov, ak viete podľa ktorý. Yes, Fireflower. Super, takže budeme tu mať viacej nábojov. To je super a hlavne pre tú kvetinu, či tú slnečnicu, za ktorú práve hrám. To mi pomôže moc. Toto je blbosť. No a to je asi všetko z tohto balíčka. Trošku som vám to posunul, aby ste viacej videli. Lebo som si všimol cez kameru, že nevidíte absolútne nič. Počkaj, to už hráme druhé kolo. Nevadí. Minulý let's play alebo gameplay, to je jedno. Som mal 15 minútové video. Čo som tam išiel iba jedno kolo. Tak. Neviem. Ja som zabudol, že hrám za rastlinu. Tam je nejaké čudo. Toto je strašne silné, táto Fireflower. Lebo vy tu v podstate máte takú vecičku za to vylepšenie, keď máte tie kartičky. To v podstate za každé kolo získavate nejaké peniaze. A za tie peniaze si potom kupujete také kartičky. A za tie kartičky buď získate nejaký, napríklad, že okuliare, ak som vtedy získal, alebo získate časť charakteru. A tento charakter som získal z takého balíčka za 40 000, čo mi ho hneď dalo celý. A v podstate je to celkom dobré. Na to, že tam bývajú úplné bullshity, sa to celkom dá zvládnuť. Oživíte ma? Díky. Tu vám dám kvetinku. Haha, už máme 13. Všetci healujeme čompera, aj keď neviem, na čo nám to je. Kvetinkáč, čo si ty? Čudo jedno. Ups, tu nás techyňajú celkom slušne. Veľa, dosť, rýchlo. Oživ ďalších. Oživujem. Neviem sa vykoptať zase. Ako v prvom let's play. Gameplay teda. To je jedno. Túto kvetinku za chvíľočku budem mať na celkom slušnom leveli. Ak sa mi bude aj lepšie hrať. Tohto odkempíme, tohto kempera jedného. Ak sa trafím, že? Hej, tu si. Ty si oný. Nebudem to vyslovovať, lebo to moc dobre neviem. Ale viem dosť. Ty máš niečo ako brokovnicu, chlapče. Takže ty si silný. A ty sa vieš aj teleportovať.
Hej tým, kde ste? Pred chvíľou sme boli dobrý tým a nič nás nesničilo. Poživuj sa. A mám, nemám. Mám? Mám? Nemám. Ja si myslel, že som ho už oživil. Hop. Zežer ho. Rastlinka. Díky, rastlinka. Ne, ja chcem tohto vyhnúť. Ja zajeponem. Nabijem si pre istotku. Čo všetko zdrobňujem? Ne, čompera chcem vyhnúť. Aha, ty už si ho zobral. Tak okej. A zabili ma, kto ma zabila, neviem kto. Čo, ako ma mohol zabiť? Aha, on je na tom. Tak kto? Hoci kto? Niekto. Už natáčam 11 minút. Zabili ma. Tada. Aha, to je kaktus versus oný. Tento kaktus, čo on má, je práve že najblbší podľa mňa. On strieľa síce silné strely, ale také úplne o ničom. Hej, ja chcem healnúť tohto. Nerozumel si? Super, teraz som ho aspoň zapálil, tak dostane dačo do hlavičky ešte. No už som to chcel preskočiť tie misie, ale nič. No tak snad sa vám toto video páčilo, už asi budem končiť, už nahrávam 13 minút. Tak a ďalší si kúpime asi tento balíček, no. Neviem, rozmýšľam. Dneska je streda, nie, dneska je štvrtok. Tak zajtra, v piatok, by malo ísť toto video. Možno, že vyjde ešte dneska, vo štvrtok. Tak neviem, musím si spraviť ešte nejakú zásobu. No tak. Čaute.